Pozor, pozor, pes na trati. Majiteľa psa žiadam, nech si ho odstráni, lebo bude zneškodnený guľovou zbraní. Jedine, že by sme ho dali do gulášu na ten druhý chod, ktorý bude o 22:00. No pekne. Skupina Kryštál, tu na tomto tanečnom jazučovom parkete. Ale ustavujeme súťaži, muži zlietaví, tí vynechajú na trať. Oni tam majú aj zlietavský hrad, pre tých, ktorých neviete. Aj info. Ty kokšový man ráne šprikuje. Poďme! Poďme! Viete! Chceli prebehnúť až na horizont. Myslím, že technicky veľmi prevedený požiarný útok, ale tá voda išla ako si pomaly. Takže chlapci, bolo to výborné a váš výsledný čas je 33,60. Nevadí, zatiaľ sú tretí. Opakujem, dosiahnutý čas budú zmietali 33,60 sekundy.